eigenen Territorium auch nicht bereit, regulären Soldaten geschaffen. Seit 5:45 Uhr wird jetzt zurückgeschossen. Und von jetzt ab wird Bombe mit Bombe vergolten. Vojna, ktorú rozpútalo hitlerovské Nemecko, vošla do dejín ľudského rodu nielen ako najväčšia a najťažšia z vojen, ale aj ako najzločinnejšia a najneľudskejšia. Znovu prebudený nemecký národ našiel sám seba a našiel svojho vodcu, ktorý je s ním. Tomuto národu patrí najvyššie uznanie. Patrí mu budúcnosť. Nech žije večné Nemecko. To je naše vyznanie. Nemecké gestapo a SS rozpútali v okupovaných krajinách neuveriteľný teror a prenasledovanie. Hitler za odvekých úhlavných nepriateľov nemeckého národa označil predovšetkým Židov a vydal rozkaz na ich masovú likvidáciu v koncentračných táboroch. Klugheit hilft mir, dich so in die Ecke hinein zu manövrieren, dass du zu keinem Stoß kommst und dann kriegst du deinen Stoß ins Herz rein. Gegen diese jüdische Brut in Deutschland unbarmherzig vorzugehen. Heinrich Himmler, poverený Hitlerom uskutočniť Endlösung, konečné riešenie židovskej otázky, tlmočí veliteľovi tábora smrti Osvienčím Führerov rozkaz. Židia túto vojnu nesmú prežiť. El Muller Hamim Scholchen Bamuroimi Hametzi Menuchone Hoino Alkan Fei Achi Po porážke v stalingradskej bitke Hermann Göring vyhlasuje, že vlastne tam sa spečatilo konečné víťazstvo Nemecka. Wir kennen ein gewaltiges, heroisches Lied von einem Kampf ohne Gleichen. S piesňou Nibelungov na perách bojovali naši vojaci o každý blok, o každý kameň, o každú dieru a každý zákop v tom zúrivom boji. My Nemci ešte i o 1000 rokov budeme s odporom vyslovovať to slovo Stalingrad. A zároveň budeme spomínať, že Nemecko tam vytrvalo až do konca. A tam nakoniec sa spečatilo naše konečné víťazstvo. Na kopuli Rížského snemu Reichstagu v Berlíne už viala vlajka víťazov, keď pred mikrofóny Rížského rozhlasu predstúpil veľkoadmirál Karl Dönitz, aby oznámil nemeckému národu a svetu správu, že vodca Adolf Hitler padol a jeho, Dönitza, určil za svojho nástupcu na poste vodcu nemeckého národa. Deutsche Männer und Frauen, Soldaten der deutschen Wehrmacht, unser Führer Adolf Hitler ist gefallen. Pravda je však taká, že Hitler nepadol, bojujúc až do posledného dychu za Nemecko, nezahynul hrdinskou smrťou v boji, ale spáchal samovraždu, aby sa vyhol súdu národov a trestu za najťažšie zločiny proti mieru, vojnové zločiny a zločiny proti ľudskosti, ktoré napáchal. Boli to veľkoadmirál Dönitz a generál Jodl, ktorí 8. mája podpísali v Remeši v hlavnom vojenskom štábe generála Eisenhowera dokument o bezpodmienečnej kapitulácii Nemecka. Oznámil to svetu Winston Churchill. Yesterday morning at 2:41 a.m. at General Eisenhower's headquarters, General Jodl, the representative of the German High Command and of Grand Admiral Dönitz.
Nikdy predtým sa nenapáchalo toľko zverstiev, masových vrážd, krvavých zločinov, ako v tejto vojne. Straty a obete druhej svetovej vojny sú nesmierne. O život prišlo do 50 miliónov ľudí, z toho asi 22 miliónov bezbranných civilných občanov, mužov, žien, detí, starcov. Do neba volajúce zločiny nemohli ostať nepotrestané. Už počas vojny sa najvyšší predstavitelia protihitlerovskej koalície, Roosevelt, Stalin a Churchill, na konferencii v Jalte dohodli na potrestaní nacistických zločincov. Mali byť súdení za zločiny proti mieru, za vojnové zločiny a zločiny proti ľudskosti. Zástupcovia víťazných veľmocí Spojených štátov, Sovietskeho zväzu, Veľkej Británie a Francúzska 8. augusta 1945 podpísali v Londýne dohodu o ustanovení Medzinárodného vojenského tribunálu na súdenie hlavných nacistických pohlavárov, umiestnených na listine vojnových zločincov. Dohodli sa, že hlavné pojednávanie sa bude konať v nemeckom meste Norimberg. Traja najväčší nacistickí zločinci Hitler, Himmler a Goebbels sa vyhli spravodlivosti. Spáchali samovraždu. 22 obžalovaných súdil Medzinárodný vojenský tribunál v zložení. Predseda Lord Lawrence z Veľkej Británie, sudca I.T. Nikitchenko zo Sovietskeho zväzu, sudca Francis Biddle zo Spojených štátov, sudca Donedier de Vabre z Francúzska a ich zástupcovia. Hlavnými žalobcami na procese boli Robert Jackson za Spojené štáty, R.A. Rudenko za Sovietsky zväz, Sir Hartley Shawcross za Veľkú Britániu a Champentier de Ribe za Francúzsku republiku. Každý obžalovaný mal obhajcu. Proces sa začal 20. novembra 1945 a skončil vynesením rozsudkov 1. októbra 1946. Na žiadosť obžaloby bolo vypočutých 33 svedkov a na žiadosť obhajoby 61 svedkov. Ďalších 143 svedkov obhajoby vypovedalo písomne. Súd zaradil do protokolu 1809 svedeckých výpovedí a 6 expertných správ, ktoré obsahovali veľké množstvo iných písomných svedectiev a dôkazov, tisíce strán dokumentov. Obžalobu predniesli štyria hlavní žalobcovia. Americký žalobca sudca Robert Jackson obvinil obžalovaných z páchania zločinov proti mieru, z vojnových zločinov a zločinov proti ľudskosti. Approached by the humiliation of those they have led, their personal capacity for evil is forever past. They once dominated much of the world and terrified most of it. Merely as individuals, we will show them to be living symbols. Sovietský žalobca generál justície Rudenko podrobne rozobral vinu jednotlivých obžalovaných. V histórii človečstva pravosúdie spalkuje преступлениями такого масштаба, вызвавшими такие тяжелые последствия. Впервые перед судом предстали преступники, завладевшие целым государством. И самое государство... Ako reagovali obžalovaní na obžalobu? Hermann Göring, druhý muž v štáte po Hitlerovi, jeho dlhoročný nástupca, rížský maršál, predseda rížského snemu, minister letectva, zmocnenec vlády pre štvorročný plán. Víťaz je sudcom, porazený obžalovaným. Joachim von Ribbentrop, minister zahraničných vecí. Obžalovali ste nepravých ľudí. Rudolf Hess, do svojho odchodu do Anglicka, Hitlerov zástupca. I can't remember, nepamätám sa. Ernst Kaltenbrunner, šéf Himmlerovho hlavného úradu bezpečnosti, Gestapa a SD. Necítim sa vinný za vojnové zločiny. Plnil som si iba svoju povinnosť. Odmietam slúžiť ako náhrada za Himmlera.
Alfred Rosenberg, rížsky minister pre okupované východné územia a hlavný nacistický a rasistický filozof. Odmietam obvinenie zo sprisahania a antisemitizmu. Naše antisemitské hnutie bolo iba obranou. Julius Streicher, hlavný nemecký rasista, úhlavný nepriateľ Židov, šéf-redaktor časopisu Der Stürmer. Tento proces je triumfom svetového židovstva. Poľný maršál Keitel, náčelník vrchného veliteľstva nemeckej brannej moci. Pre vojaka je rozkaz rozkazom. Generál Jodl, náčelník operačného oddelenia vrchného veliteľstva nemeckej brannej moci. Ľutujem, že skutočné obvinenia sa tu miešajú s politickou propagandou. Veľkoadmirál Karl Dönitz, vrchný veliteľ nemeckého námorného loďstva, po Hitlerovej samovražde jeho nástupca. Ani jedno z predložených obvinení sa na mňa ani v najmenšej miere nevzťahuje. Je to typický americký humor. Arthur Seyss Inquart, rakúsky kancelár, rížsky komisár v okupovanom Holandsku. Dúfam, že toto je posledné dejstvo tragédie druhej svetovej vojny. Obžalobu odmietli aj ostatní obžalovaní. Schirach, Neurath, Frick, Zaukl, Speer, Schacht, Papen, Fritsche. Jediný, kto si priznal vinu, bol Hans Frank, Hitlerov právnik a generálny guvernér okupovaného Poľska. Robert Ley, vodca nemeckého frontu práce, sa po doručení rozsudku obesil vo väzenskej cele. Všetci obžalovaní okrem Franka odpovedali na otázku predsedu tribunálu Lorda Lorenza, či sa cítia byť vinný, záporne. Nie. Nie. Necítim sa vinný. Alebo? Necítim sa vinný v zmysle obžaloby. Hermann Göring. Bekenne mich im Sinne der Anklage nicht schuldig. Rudolf Hess. Nein. Joachim von Ribbentrop. Bekenne mich im Sinne der Anklage für nicht schuldig. Wilhelm Keitel. Ich bekenne mich nicht schuldig. Franz von Papen. Bekenne mich keinesfalls schuldig. Väčšina obžalovaných na čele s Göringom považovala súdny proces za neslýchanú nespravodlivosť, za nehoráznu krivdu. Obžalovaní spočiatku odmietali všetky obvinenia i svoj podiel viny na spáchaných zločinoch. Usilovali sa postupovať jednotne voči nepriateľskému súdu. Tón udával Göring, ktorý aj vo väzení presadzoval svoje vodcovské postavenie. Göring arogantne útočil na žalobcov a sudcov. Akým právom nás súdite? Sme predstavitelia vlády suverénneho štátu a svoje funkcie zastávame legálne a zákonne z vôle nemeckého národa. A vôľa nemeckého národa je najvyšším zákonom v tejto krajine. Súdiť nás má právo iba nemecký národ a nikto iný. Predseda súdneho tribunálu mu dôrazne odpovedal. Dopustili ste sa zločinov nielen proti nemeckému národu, ale aj proti mnohým národom Európy, proti ľudstvu a proti ľudskosti. Súdime vás v mene miliónov obetí všetkých národov. Americký väzenský psychológ Gustav M. Gilbert, ktorý bol v každodennom styku s obžalovanými v ich celách i v súdnej sieni a mal možnosť viesť s nimi časté a dlhé rozhovory, zachytil vo svojom norimberskom denníku názory, postoje i správanie sa jednotlivých obžalovaných. Göring sa usiloval vzbudiť dojem žoviálneho realistu a brať veci s cynickým humorom. Opakoval, že tento súd je obyčajná fraška. Víťazi majú moc a súdia porazených. Jeho stály a hraný humor mal budiť dojem, že taký milý a dobrodušný človek, akým je on, nemohol predsa spáchať nejaké zločiny. Ani tu sa nedokázal zbaviť svojej vodcovskej nadradenosti a až patologickej samolúbosti. Bez skrupúl dával najavo, ako opovrhuje ostatnými nacistickými spoluväzňami, ktorí mu nesiahajú ani po pety. Radil ostatným, aby na všetky obvinenia odpovedali tromi slovami: bozajte ma vriť. Za to Fritsche a Schirach
nazývali Göringa arogantná svinia. Rudolf Hess, niekdajší Hitlerov zástupca, sa vyhováral na stratu pamäti. Na každé obvinenie odpovedal, nepamätám sa, ale odrazu nečakane vyhlásil, že stratu pamäti iba predstieral. Pravda však bola zrejme niekde uprostred. Niektoré osoby, veci a udalosti si skutočne nepamätal a niektoré si nechcel pamätať. Ribbentrop budil dojem ustráchaného a skrachovaného obchodníčka, ktorému neostalo nič. Ani vlastný názor, ani kúsok odvahy. Vyhováral sa, že on iba poslúchal Hitlera a konal si len svoju povinnosť. Strach utápal vo vymýšľaní výhovoriek a v práškoch na spanie. Polný maršál Wilhelm Keitel, hoci bol vychovaný v duchu pruských vojenských tradícií, správal sa vo väzení až ponížene. Úctivo sa klaňal každému poručíkovi a zdôrazňoval svoju bezvýznamnosť. Bez vojenských hodností a symbolov moci akoby úplne stratil chrbtovú kosť. Ani vo sne mu nenapadlo, že by sa on, polný maršál, šéf vrchného veliteľstva obrovskej armády, musel zodpovedať pred súdom za rozkazy, ktoré vydával alebo ktoré vykonával. Ako ma pre Boha môžu obviňovať za prípravu a uskutočnenie útočnej vojny? Veď ja som ju nevymyslel ani nevyhlásil. Ja som predsa nemohol zabrániť vojne. A bolo by to aj absurdné. Veď som bol vojak, generál, maršál. A tí sú na to, aby bojovali. Musia vykonávať rozkazy. Ale to vy, Američania, ťažko pochopíte. Generál Alfred Jodl tvrdil, že ho obžalovací spis omráčil. Nemal som potuchy o 90% zločinov, ktoré sa stali. Ak je to pravda, sú to neuveriteľne ťažké zločiny, neodpustiteľné. Ale čo mám spoločné s nimi ja? Som vojak, generál. Prečo neuznávate, že vojak musí plniť rozkazy? Baldur von Schirach, vodca Hitlerjugend, bol zmierený so smrťou. Poniesiem zodpovednosť za následky našich slepých chýb. Tak to aspoň trochu odčiním, čo som napáchal. Ale kým mi nezotnú hlavu, budem ju držať hore. Hans Frank, generálny guvernér okupovaného Poľska, pán života a smrti miliónov Poliakov, prestúpil vo väzení na katolícku vieru a dal sa na pokánie. Vravel psychológovi Gilbertovi. Som vďačný Bohu, že môžem pikať za svoje strašné hriechy. Aj tá tučná svinia Göring a ostatní by mali prosiť Boha o odpustenie. Ale to sú zbabelci. Boja sa o vlastný krk. Chytajú sa každej smiešnej výhovorky. Nechápu, že to, čo sa stalo aj ich pričinením, je najstrašnejšia tragédia v histórii. Ja som bol spojený s diablom a zaslúžim si trest. Príjmem ho s pokorou. Hoci Hitler sa vyhol súdu tým, že spáchal samovraždu, jeho duch sa vznášal nad norimberským procesom. Jeho meno sa tu skloňovalo vo všetkých pádoch. Odvolávali sa na ňo takmer všetci obžalovaní, na jeho rozhodnutia, rozkazy, nariadenia. Göring vyhlásil? Nie, Hitlera nezradím. Hoci on ma pred smrťou v pometení mysle označil za zradcu a kázal zastreliť. Ja ho nezradím. Bol som mu verný celý život a budem až do konca. Vy, čo ma súdite, neviete, čo je vernosť. Radšej zomriem ako mučeník, než by som mal byť zradcom. Ribbentrop uvažoval o Hitlerovi takto. Musím vám povedať, že Hitler ma fascinoval. Veril som v neho ako v Boha. Ale to vy nemôžete pochopiť. Áno, bol som jedným z jeho najvernejších a najoddanejších. Ešte i teraz, 7 mesiacov po jeho smrti, cítim na sebe jeho vplyv. Keby mi aj teraz povedal, urob to a to, nech je to čokoľvek, ja to urobím. Hitler bol môj život a bude aj moja smrť.
Albert Speer, rížský minister zbrojenia. Veril som Hitlerovi. Veril som, že chce urobiť Nemecko veľké, silné, bohaté, nepremožiteľné. Veril som mu až do chvíle, kým mi nepovedal: Speer, chcem, aby bol všetok nemecký majetok zničený. Nemecký národ, ktorý nedokázal vyhrať vojnu, si nezaslúži, aby prežil. Baldur von Schirach, vodca Hitlerovej mládeže. Hitler nás oklamal. Zradil ideály, ktoré nám vštepil na začiatku. Sme všetci vinní, pretože v nás bolo toľko zla. Teraz, keď stojím z očí v oči smrti, chcem hovoriť pravdu, celú pravdu o našich zločinoch. Niekto z nás to musí povedať. Niekto predsa musí povedať nemeckému národu, že Hitler bol zločinec a nacistický systém bol podvod, bol zločin. Hans Frank sa pokúšal zbaviť jeho fascinujúceho a zničujúceho vplyvu. Hitler bol démon zla. Všetkých nás zviedol. Šli sme za ním ako slepí so šialeným jasotom. Nadšene sme sa s ním stotožnili, až nám to zatemnilo rozum a úplne potlačilo prirodzený cit pre humanizmus, morálku, spravodlivosť. On, vodca, sňal z nás bremeno zodpovednosti. Oslobodil nás od samých seba a dovolil páchať zlo. A teraz nás zradil. Jednoducho odišiel a nechal nás, aby sme niesli zodpovednosť za jeho a naše viny, za všetko zlé, čo sa stalo v jeho mene. Žalobca za americkú stranu Jackson predostrel súdu dokumenty o masovom vyvražďovaní židovských občanov v koncentračných táboroch. Povedal: Nemci zlikvidovali v táboroch smrti asi 5 700 000 židov. Dejiny nepoznajú väčší zločin, ani pokiaľ ide o rozsah či krutosť. Veliteľ koncentračného tábora v Osvienčime, plukovník SS Rudolf Höss, ktorého predviedli ako svedka, vylíčil podrobne a presne, ako fungovala táto najväčšia fabrika na smrť v celej histórii ľudstva. Hovoril, akým spôsobom usmrcovali plynom milióny mužov, žien, starcov, matiek s malými deťmi a ako ich spaľovali v kremačných peciach. Počas súdneho pojednávania premietli obžalovaným dokumentárny film o nacistických koncentračných táboroch, ako ich nafilmovali po vkročení americkej armády. Klugheit hilft mir, dich so in die Ecke hinein zu manövrieren, dass du zu keinem Stoß kommst und dann kriegst du deinen Stoß ins Herz rein. Gegen diese jüdische Brut in Deutschland unbarmherzig vorzugehen. Oddiely SS likvidujú varšavské geto. Pred ich zrakmi sa odvíjali údesné, nikdy dovtedy nevidené výjavy. Plynové komory, kremačné pece s obhorenými telami, pyramídy nahých ľudských tiel, či skôr skeletov bez mesa, hníjúce mŕtvoly v masových hroboch, kopy detských hračiek a topánočiek, kopy ostrihaných vlasov, okuliarov, zubných protéz, tienitká na lampy vyrobené z ľudskej kože. Americkí vojaci vynášajú na nosítkach na kosť vychudnutých väzňov, muzulmanov. Anglický dôstojník hovorí, že jeho jednotka zahrabala 17 000 mŕtvol v Dachau. Ako reagovali na tento otrasný filmový dokument obžalovaní? Hess opakuje ako pokazený gramofón. Ja tomu neverím, ja tomu neverím. Göring mu šepká: mlčte, človeče. Ribbentropovi sa trasú ruky a zmetene opakuje: nechápem, ako sa to mohlo stať. Je to strašné. Sám Hitler by sa nemohol dívať na tento film. Myslím, že to Himmler nariadil. Göring nadáva: tá svinia Himmler. Ľutujem, že som ho nedal zlikvidovať. Pochybujem, že bol čistokrvný Nemec. Dönitz sa chveje rozčúlením a hovorí z časti anglicky, z časti nemecky.
Ako ma môžete obviňovať z toho, že som vedel o týchto veciach? Ja s tým nemám nič spoločné. Funk plače, je skleslý, úplne deprimovaný, vzliká a hovorí priškrteným hlasom. Prašivé svine. Keitel krúti hlavou, hrozné. Hanbím sa, že som Nemec. Ale to nerobili vojaci. To majú na svedomí tie esesácké svine. Keby som to bol vedel, bol by som povedal svojmu synovi, radšej ťa zastrelím, ale do SS ti vstúpiť nedovolím. Už nikdy sa nebude môcť pozrieť ľuďom do očí. Šacht sa rozčuľuje. Ako ma mohli posadiť spolu s týmito zločincami, aby som pozeral na takýto film? Ja som bol predsa Hitlerovým odporcom a ten ma zavrel do koncentráku. Zaukl je pred nervovým zrútením. Trasie sa a svaly na tvári sa mu pošklbávajú. Nepríčetne kričí. Zahrdúsil by som sa týmito rukami, keby som mal s tým niečo spoločné. Je to hanba. Je to potupa nielen pre nás, ale aj pre naše deti a deti ich detí. Uplynie 1000 rokov a vina Nemecka ešte stále nebude zmytá. Vodca Hitlerjugend Schirach. Bolo to najväčšie a najdiabolskejšie masové vraždenie v dejinách. Ale masovým vrahom nebol veliteľ tábora Höss. Ten bol len katom. Toto vraždenie nariadil Adolf Hitler. Hitler a Himmler spáchali tento strašný zločin, ktorý naveky ostane čiernou škvrnou v dejinách. Bola to moja chyba, priznávam ju pred Bohom a nemeckým národom, že som vychovával nemeckú mládež pre človeka, ktorý je miliónnásobným vrahom. I Slovensko sa na Norimberskom procese spomínalo mnohokrát, najmä v súvislosti s deportáciami židovských spoluobčanov do koncentračných táborov. Podrobne o tom hovorili Hauptsturmführer SS Dieter Wislicheny a veliteľ koncentračného tábora v Osvienčime Rudolf Höss. Hlavní žalobcovia Rudenko, Jackson, Showcross a Rip predložili súdu dôkazy o tom, že nielen Hitler a Himmler, ale aj Göring, Ribbentrop, Kaltenbrunner, Frank a ďalší obžalovaní vedeli, schvaľovali a sami sa podieľali na masovom vraždení, likvidácii Židov, terore a iných zločinoch proti ľudskosti. Göring, ktorý pochopiteľne vedel, že ho čaká trest smrti, vyvíjal veľké úsilie, aby všetci obžalovaní uznávali jeho vodcovskú autoritu a aby postupovali jednotne. Pod ťarchou nezvratných dôkazov, autentických dokumentov, nespochybniteľných svedectiev sa však ich jednotný front začal rozpadávať. Prvý sa vzbúril Speer. Prečo by som mal kryť takých zločincov, ako sú Göring, Ribbentrop, Kaltenbrunner, Streicher či Rosenberg? K nemu sa pridali ďalší, menej zaťažený vinou. Schacht, Papen, Fritzsche. Ale aj kajúcny a psychicky zlomený Hans Frank. Nakoniec každý obviňoval každého. Ribbentrop to vyjadril slovami. Sme už len živé tiene, zbytky mŕtvej éry, ktorá zanikla spolu s Hitlerom. Je úplne jedno, či niektorí z nás budú žiť ešte rok, 2, 10 rokov. Sme mŕtvi. Čo by som pre Boha robil, aj keby ma neobesili, keby ma prepustili? Veď ja a moja doba sme zomreli spolu s Hitlerom. Sovietský žalobca Rudenko zhrnul obžalobu proti Göringovi do 5 bodov. Obžalovaný Hermann Göring je vinný z toho, že organizoval gestapo a vytvoril prvé koncentračné tábory v Nemecku. Ako ríšsky zmocnenec pre štvoročný plán riadil nemecké hospodárstvo v príprave na útočnú vojnu. Velil leteckým silám pri útoku na Polsko a ďalšie napadnuté krajiny. Je spolu zodpovedný za použitie vojenských zajacov a robotníkov na otrocké práce v prospech ríše. Vydal Himmlerovi a Heydrichovi rozkaz, aby definitívne vyriešili židovskú otázku v nemeckej sfére vplyvu v Európe. Göring sa zúrivo bránil. Moja vina. Jediná moja vina je tá, že som žil pre Nemecko a chcel som ho urobiť veľkým. Keď to nešlo mierovou cestou, muselo to ísť vojnou.
Táto vojna nebola zločinom. Bola nevyhnutnosťou. Koľké vojny ste viedli vy? A nikto vás za to nesúdil. Dejiny ma budú súdiť inak ako vy teraz. Nezabúdajte, že na veľkých vojvodcov, akými boli Fridrich Veľký, Peter Veľký, Napoleon, či ak chcete i Džingis Khan, sa dejiny nedívajú ako na vrahov, ale hrdinov. Špér o Göringovi. Göring chce nahovoriť súdu i národu, že chcel zachrániť Nemecko. Hrá sa na hrdinu, na otca národa, na dobrosrdečného vtipného strýca. Ale to on s Hitlerom a Himmlerom priviedli národ do katastrofy. Navyše kradol obrazy a hýril ako turecký paša. Chcel by vojsť do histórie ako veľký renesančný hrdina. Pritom je to skorumpovaný zhýralec a zbabelec, závislý na drogách. Žuč sa vo mne dvíha, keď počúvam tie jeho tirády o nemeckom národe. Schirach o Göringovi. Myslí si o sebe, že je veľkou historickou osobnosťou a že jeho veľkosť závisí na tom, ako dohrá svoju rolu do konca. A pritom je to obyčajný šašo. Generál Jodl o Göringovi. Göring bol a ostal odporný, samolúby, zhýralý, ale nesmierne ctižiadostivý lump, ktorý napáchal veľa zla i na nemeckom národe. Intrigami sa zbavil svojich rivalov na čele armády Blomberga a Fritscha. Neurath o Göringovi. Je to opovrhnutia hodný ničomník. Ako sa len bil do prs, aký som ja veľký vodca, hrdina a boh vie čo, ale pred Hitlerom lozil po štyroch ako pes. Hitlerovi vo všetkom prisviečal, vedel o všetkom a mlčal, lebo mu to vyhovovalo. Göring o Keitelovi. Je to čestný vojak, ale bez vlastného rozumu. Chudák. On skutočne nemal nejaký názor. On iba poslúchal a vykonával rozkazy. Chápem ho, keď na každú sudcovú otázku odpovedá, prečo tu nie je Hitler? Ten by mal odpovedať na vaše otázky. Ten mi to nariadil. Ten mi to rozkázal. Ten. A to, že je poľný maršal a náčelník vrchného vediteľstva nemeckej brannej moci. Pokrytec. Ten idiot sa dokonca priznal, že rozkazy, ktoré dostával a odovzdával ďalej, boli zločinné. Šacht o Keitelovi. Opakuje ako papagáj, vykonával som iba rozkazy. Nie je na svete zákona, ktorý by komukoľvek ukladal, aby vykonával zločinné rozkazy, aby spáchal vraždu. Toto vykrúcanie mu na súde nepomôže. On dal postrieľať ruských zajacov a anglických letcov. Göring o Ribbentropovi. Aké úbohé divadlo nám tu zohral Ribbentrop. Za jeho arogantným vystupovaním sa skrývala nekonečná hlupota a slabosť. On nás doviedol do medzinárodnej izolácie. Sám si vyniesol rozsudok nad sebou. Papen o Ribbentropovi. Tento stupídny úbožiak a absolútny diletant bol šéfom zahraničia len preto, že bol Hitlerovým petolízačom. Miera jeho hlúposti nás ohromila. Frank o Kaltenbrunnerovi. Klame, že o ničom nevedel. On, šéf bezpečnostnej služby. Za všetko vraj môže Himmler a on jeho zástupca za nič nemôže. Veď je to smiešne, k tomu to uverí. Nemyslel som si, že je to taká bezcharakterná kreatúra. Dönitz o Frankovi. Myslíte si, že Frankovo seba obviňovanie a kajanie sa a hanobenie je úprimné? Veď tento nekorunovaný kráľ Poľska bol jedným z najfanatickejších a najzúrivejších nacistov a Hitlerových obhajcov. A teraz je zasa najfanatickejší antifašista a najpokornejší kresťanský kajúcnik. Nech hovorí o sebe a za seba, ale nie za nemecký národ. Papen o ostatných. Hnusne sa vykrúcajú a zbavujú viny. Ale ešte pred pár mesiacmi boli z nich nadutí bôžikovia. Nemecký národ musí sa dozvedieť, že ho zradili a doviedli do záhuby, aby dokázal striasť zo seba posledné zvyšky nacizmu. Špér o ostatných. Ani jeden z nich,
Neurobil nič, aby ušetril národ pred Hitlerovým šialenstvom. Ani jeden z nich nesmie vojsť do histórie s odsťou. V záverečnom slove hlavný americký žalobca sudca Jackson povedal: Máme pred sebou dôkazy o zločinoch obžalovaných. Sú to strašné zločiny. Je čas vyniesť rozsudok a ten bude taký, aká je vina. Predseda súdneho tribunálu britský sudca Lord Lawrence, zdôvodňujúc vynesené rozsudky, povedal: Obžalovaní vedeli, že cynické porušovanie všeobecne prijatých zákonov a noriem vedenia boja je zločinom. Vedeli to a predsa to robili, dúfajúc, že totálna vojna im prinesie víťazstvo a teda i beztrestnosť. Lebo víťazov nikto nebude brať na zodpovednosť. Viním ich za to, že masy nemeckého národa zatiahli do tejto zločineckej činnosti. Na dobitých územiach zaviedli režim teroru. Zrušili všetky demokratické práva a inštitúcie. Vykorisťovali pracovné sily a lúpili majetky. Nemilosrdne prenasledovali každého, kto im bol podozrivý a hromadne vyvražďovali svojich odporcov alebo domnelých odporcov. Prišiel čas, aby sme im v mene celého ľudstva a v mene potupenej ľudskosti predložili účet za zločiny, ktorých sa dopustili. Nech sa spravodlivosti stane zadosť. Tak sa aj stalo. Súd troch obžalovaných oslobodil, Šachta, Papena a Fričeho. Siedmých obžalovaných odsúdil na doživotné a viacročné väzenie a 12 na trest smrti povrazom. Boli to Göring, Ribbentrop, Keitel, Kaltenbrunner, Rosenberg, Frank, Frick, Streicher, Zaukel, Jodl, Seyss Inquart a neprítomný Bormann. Za zločinecké boli vyhlásené nacistické organizácie SS, Gestapo, SD a vedúci štáb NSDAP. Sovietský člen Medzinárodného súdu pripojil k rozsudku votum separatum. Žiadal trest smrti aj pre odsúdených na doživotie a viacročné väzenie. Kontrolná rada odmietla žiadosť odsúdených o milosť a rozsudok bol vykonaný. Dve a pol hodiny pred popravou Göring spáchal samovraždu. Vo väzenskej cele užil ciankáli. Tento psychopat a zhýralec, ktorý sa cynicky vysmieval všetkým ľudským hodnotám a morálnym princípom, zomrel tak, ako žil. Hanebne. Svoju vinu chcel zamaskovať posledným dramatickým gestom. Ostatných 10 odsúdených na smrť povrazom popravili nad ránom 15. októbra na väzenskom dvore. Súd nad nacistickými zločincami nebol akt pomsty a odplaty, ale akt spravodlivosti.